Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Hlaváč a dnes som vybral témy program Chytrý nájom a právnická osoba, programy výmena, vrátenie domu, zvolenie iného typu kúrenia a tiež odstupové vzdialenosti od miestnej komunikácie. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, uvažujeme o stavbe domu, ale chceli by sme program Chytrý nájom a chceli by sme to na právnickú osobu. Je takýto spôsob možný? Pýtam sa to z dôvodu prípadného odpočtu DPH. Bolo by to písané na SROčku. Ďakujem. Dobrý deň. Program Chytrý nájom je špecifickým programom skrz podmienok, ktoré v sebe zahŕňa. V súčasnosti je to výlučne určený program pre fyzické osoby. Naša spoločnosť je vlastníkom pozemku, je vlastníkom rodinného domu a bývajúci klient si platí nájomné. Nie je možné takúto nehnuteľnosť si dať ako sídlo ďalšej firmy. Preto nie je vhodné uvažovať o financovaní výstavby rodinného domu v programe Chytrý nájom na právnickú osobu. Ak vaša právnická osoba spĺňa podmienky na schválenie financovania prostredníctvom úveru, odporúčal by som iný program z našej ponuky, napríklad program Nulová hotovosť, Mladá rodina, prípadne Pohodová stavba. Všetko samozrejme závisí od vašej situácie. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň. Aktuálne je naša situácia dobrá. Vieme riešiť financovanie cez hypotéku, ale predsa len hypotéka je na 30 rokov a bojíme sa, čo keď sa naša situácia zmení. Čo potom? Dobrý deň, áno, je pravda, že z hľadiska výhľadu na 30 rokov sa môžu žiadatelia o hypotéku obávať, či sa náhodou ich životná, rodinná, pracovná situácia nezmení. V prvom rade je dôležité sa na to pozrieť tak, že pri hypotekárnom úvere a napríklad nejakých zmenených podmienkách je v prvom rade dôležité komunikovať s bankou. V prípade, ak táto cesta nie je možná, tak my sme pre klientov pripravili exkluzívne programy, ako je program Výmena domu alebo Vrátenie rodinného domu. To znamená, že ani do budúcna sa nemusíte obávať zhoršenej situácie. Ak by naozaj došlo už k krajnej možnosti, že neviete riešiť pokračovanie splácania rodinného domu hypotékou a šlo o kompletnú výstavbu našou spoločnosťou, vieme vám poskytnúť službu napríklad vrátenia domu. Vrátanie tejto služby je zahrnutá aj takáto pomoc, ako je vyrovnanie s bankou, čiže vyčistenie súčasnej hypotéky a nemusíte sa obávať nejakých komplikácií. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, pozeral som vaše všeobecné obchodné technické podmienky, našiel som, že štandardne je kúrenie prilínovým kotlom a v programe Mladá rodina je tam uvedené tepelné čerpadlo. Ale chcem sa spýtať, ak by sme chceli iný typ kúrenia, napríklad elektrické podlahové kúrenie alebo niečo na tuhé palivo, či by to bolo vôbec možné. Dobrý deň. Áno, v súčasnosti v štandardnom prevedení rodinného domu ako východiskový typ kúrenia je plynový kondenzačný kotol. To spomínané tepelné čerpadlo je v súčasnosti asi takou najčastejšou alternatívou v prípade, ak klienti nechcú plyn alebo na pozemku nie je možnosť riešiť plynovú prípojku. Vždy pri riešení a návrhu typu kúrenia je dôležité pozerať sa na povinnosť mať dom v kategórii A0, čiže v pasívnom prevedení. Pre klientov zabezpečujeme individuálny projekt, to znamená, že aj vy si viete zvoliť typ kúrenia podľa vašich predstav. Môže to byť aj jedna z variant, ktoré ste spomínali. Každá obsahuje určité špecifika, napríklad pri kúrení tuhým palivom je potrebné počítať aj s technickou miestnosťou v danom projekte. Ale vieme vám poradiť, aby ste si vybrali a zvolili ten najefektívnejší typ kúrenia pre váš nový rodinný dom.
Prejdem k štvrtej otázke. Dobrý deň, máme pozemok, plánujeme výstavbu rodinného domu a s manželkou rozmýšľame, kde by bolo najvhodnejšie umiestniť nový rodinný dom. Preto sa chcem spýtať, aká je najmenšia vzdialenosť verejnej komunikácie od domu. Ďakujem. Dobrý deň. Pri plánovaní rodinného domu samozrejme je potrebné dodržať normy, ktoré sú aktuálne platné. V súčasnosti tá najmenšia povolená vzdialenosť od verejnej komunikácie je vzdialenosť 3 metrov. To neplatí, ak sa jedná o výstavbu v stavebných medzerách radovej zástavby. Presnú vzdialenosť určuje zákon 532 z roku 2002 o všeobecných technických požiadavkách na výstavbu. Z praxe však stavebné úrady spravidla požadujú dodržanie tzv. Uličnej čiary, ktorá je 5-6 metrov od hranice pozemkov. To, kde konkrétne je možné umiestniť rodinný dom, čiže bude rozhodovať napríklad okolitá zástavba, pokiaľ sú tam existujúce stavby, tak predpokladám, že stavebný úrad bude požadovať dodržať líniu existujúcej zástavby. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu, verím, že som mnohým z vás poradil, pomohol vyriešiť ich problém a budem sa tešiť na videnie pri ďalšej časti.